Robia sa toasty, dáš si? Milujem vaše toasty. Zase? Kde je mama? Trikrát hádaj. Preháňa sa s apačom s vetrom o závod. Jasné, vozí sa na ňom po dedine, trapné. Maminka je spokojná, aj my sme spokojní. No ja budem spokojná, až keď toho koňa prestanete trápiť u nás na záhrade. Neboj, aj to príde. Len sa musím najskôr odvďačiť Dodovi za to, že nám apača vybavil. Ozaj, čo myslíte? Čo by ho tak potešilo? Nové auto. No super, skúsme niečo lacnejšie. Tak niečo pre Dory. No, to by mohlo zabrať, ale čo? Kočík? Á, ten už Dodo kúpil, pripil som mu naň stovečkou. Tak také auto na baterky, v ktorom sa bude voziť. Ty počúvaj, Húďo. To vôbec nie je zlý nápad. Kočík. Veď si hovoril, že kočík už kúpili. No hej, ale nie ten, čo Simonka chcela. Bol príliš drahý. Možno by som mohol nenápadne zobrať ten, čo kúpili a vymeniť ho za ten, čo chceli. Nekúpiš mu radšej fľašu?